Šok. Čo by sa stalo, keby najhlučnejší slovenský streamer komentoval bitku pri Slavkove? Rok 1805. Napoleon posiela svoju elitu do útoku. Krv, prach a geniálna historická taktika. A zrazu bum! Priamo na kopci svieti RGB stôl, 3 monitory a náš vápnikový streamer reve na celú lúku. Chat, vidíte to? Čo to tam ten Napoleon robí? Veď to je čistý int. Totálne ho zaskamil. Cisár Bonaparte pozerá cez ďalekohľad a absolútne nechápe, kto mu tam bliká na zeleno a ruší armádu. Francúzska kavaléria dostane hit a streamer chytí taký rage, že rozbije klavesnicu o stôl. Chat spamuje FK a historická bitka sa mení na najsledovanejší esports turnaj storočia. Zrazu cinkne donate. Ruský cár Alexander mu posiela 1000 rubľov so správou: zahraj nejaký banger. Bitka končí. Streamer si dáva dole slúchadlá a kričí: GG chat, toto bol insane stream. Ktorú historickú udalosť by mal náš streamer